PowerBreath Kinetic K3 je digitálny prístroj pre tréning dýchacieho svalstva. Zlepšuje silu a vytrvalosť nádychových svalov na princípe rezistenčného tréningu. Model ponúka viacero režimov, a to tréning, testovanie, zahriatie pred záťažou a skľudnenie po záťaži. PowerBreath K3 optimálne prispôsobuje tempo nádychov a výdychov tak, aby sa predišlo malátnosti pomocou zvukových signálov. Pokiaľ vám viacej vyhovuje riadiť sa podľa vlastného tempa, je možné nastavenie rytmu nádychu a výdychu vypnúť. Aby bol tréning dýchacieho svalstva efektívny, je nutné, aby odpor pri nádychu bol prispôsobený a odpovedal kapacitám trénujúcej osoby. Pri automatickom nastavení odporu systém sám na počiatku každej tréningovej jednotky nastaví optimálnu záťaž. Odpor pri nádychu je možné nastaviť aj manuálne. PowerBreath K3 meria 4 parametre tréningu. Load alebo záťaž predstavuje odpor, ktorý prekonávame pri nádychu. Čím vyššia je hodnota, tým usilovnejší bol tréning. Power alebo sila vyjadruje výkon svalov, teda ich silu a rýchlosť. Čím silnejšie je naše dýchacie svalstvo, tým vyššiu máme odolnosť proti únave pri fyzicky náročných aktivitách. Parameter volume alebo objem nám ukazuje priemerné množstvo vzduchu získané jedným nádychom počas tréningu. Tréningový index hodnotí efektívnosť tréningového cyklu a je určený na základe množstva vynaloženej energie. Pre dosiahnutie pozitívnych účinkov dýchového tréningu stačí cvičiť len 25 nádychov dvakrát denne. To znamená, že nám stačí iba 5 minút za deň. Medzi benefity pravidelného tréningu patria silnejšie dýchacie svaly, znížená dýchavičnosť počas cvičenia, zlepšenie ekonomiky dychu a efektívnejší prísun a využitie kyslíka. PowerBreath Kinetic K3 ti prináša reggaesport.eu